ponáhľam domov preto. Mnohé tam cestičky vodia, blatné a zaprášené, sen tam sa oni len hadia, zídu sa istom cieli. V dedine domce malé, v poradí peknom stoja, v jednom z nich dneska práve čaká ma mamka moja. Preto i teraz ponáhľa cestičkou sa hadiacou, len aby sa čistko spreto s tak drahou mamkou mojou. Zaznamenali 90. narodeniny nášho učiteľa, národovca, spisovateľa. Všetci ho dobre veľmi poznáme, ktorý prednedávno nás opustil, aby sme oslávili jeho 90. narodeniny. A vlastne nie. Áno? Nedožité 90. narodeniny. A ja sa veľmi teším, že toto môžeme spraviť, je mu na čest a pozdravím vás veľmi všetkých, ktorí ste prišli sem. A jeho dcéra Milinka Florianová sa veľmi ospravedlnila, že nemohla prísť kvôli zdravotným problémom, ale tu vítam jeho sestry. Aj nášho brata, že predsedu matce slovenskej MOMS Kisáč, aj čestného predsedu Rastislava Surového, aj všetkých vás. A teším ma, že ste prišli takému vojnom počte a ja by som teraz odostal reč fakticky organizátorky tohto podujatia, pani docentky, doktorky Danieli Marčokovej, ktorá túto prezentáciu pripravila, a pravda, že ešte vítam aj nášho lektára. Danka, nech sa páči a začíname s programom. Ďakujem pekne za slovo. Je mi veľkou cťou, že dnes môžem hovoriť o Michalovi Gombárovi, pánovi učiteľovi, ochotníckému hercovi, divadelníkovi, režisérovi, národovcovi, kultúrnemu dejateľovi v Kisáči. Pánovi učiteľovi ďakujem, už teraz do zeba, za poskytnuté materiály, dokumenty, fotografie a iné písomnosti a samozrejme nezameniteľné živé slovo. Totiž my sme pred 5 rokmi pri zaznamenávaní jeho 85. narodenín vystali túto prezentáciu a je mi ľúto, že som sa vtedy na tých oslavách nezúčastnila, lebo to bol vlastne čas dovoleniek. Teraz sa úlohy zmenili a mne je skutočne ľúto, že nás vlani opustil a že je toto vlastne pripomínanie jeho nedožitých 90. narodenín, že som tu teraz ja a on sám dnes nie je medzi nami. No, snažila som sa túto prezentáciu a dokonca aj scenickú úpravu urobiť na základe našich rozhovorov v minulosti a približne podľa predstav pána učiteľa.
sa narodil v Kisáči 17. augusta roku 1933. Matka Zuzana bola domáca a otec Pavel stolár. Tešil sa z ľudí vôkol seba, zvlášť zo spoločnosti súrodencov brata Pavla a sestier Zuzany, Anny a Márie. Vždy mal radosť z množstva ľudí a tak ho matka často brávala na rôzne spoločenské podujatia. Základnú školu zakončil v Kisáči. Boli to ťažké vojnové roky. V prvom ročníku ho učila pani učiteľka Julka Pavlovová a z tohto obdobia pochádza aj táto anekdota. Pán učiteľ ako žiak prvák sa cestou do školy spamätal, že si zabudol napísať domácu úlohu a tak si sadol na schody susedov vo domu, ktoré viedli na ústrešie, tzv. Kútka. Nevšimol si však, že schody boli čerstvo natreté červenou mastnou farbou, tzv. Minium. Natierali sa ním zvyčajne kovové veci, aby nehrdzaveli. No keďže bolo lacné, dedinčania farbili ním všetko, aj schody. Mal na sebe svoje prvé šaty z čierneho rezíkavého baršanu, ktoré šiel pán majster Ján Teplý. Keď suseda Ňaňanča Bakoňová videla, že žiačik sedí vo farbe a o tom ani nevie, pri tichosti odišla povedať jeho matke. Strovili liter serpentínu, aby chlapca a obliek dali do poriadku. V druhom ročníku učila pani učiteľka Zuzana Števčíková a v treťom a vo štvrtom ročníku pán učiteľ Jozef Boldecký. Neskôršie pokračoval vo vzdelávaní na gymnáziu v Petrovci. Na obrázku ho vidíme v klkových zepách so štrikaným spodkom a na nasledovnom obrázku je pamiatka z druhej A triedy gymnázia v Petrovci s triednou učiteľkou Elenou Hrnčiarovou. Na učiteľskej škole pokračoval v roku 1952 tiež v Bážskom Petrovci. Na obrázku sú chlapci na hodine telocviku a na nasledovnom obrázku celá štvrtá A učiteľská trieda s triednym učiteľom Ľudovítom Miškovicom. Práve v tomto období sa naplno prejavovala láska Michala Gombára k písanému slovu. Venoval sa náruživému čítaniu beletristiky a tak sa jeho obzory všeobecnej kultúry neustále šírili a takisto ho pohotila láska k divadlu. O tom sám píše v knihe Divadelný život v Kisáči. Jedného večera roku 1952 mi otec navrhol, aby sme sa spoločne šli pozrieť na nácvik divadelnej hry Hlboké korene, s ktorou vraj Kisáčania sa majú zúčastniť na divadelnom závodení. Pristal som a ako to pomerne blízka budúcnosť ukázala, tá návšteva bola jedným z medzníkov vo vyhraňovaní mojich osobných sklonov a záujmov. Na skúške nám hneď delili epizódne úlohy. Tak som sa prvýkrát ocitol na doskách, ktoré život znamenajú. Prešiel som krstom a vstúpil do divadelného umenia. Nezadlho potom mi zadelili v kultúrno-svetovom spolku úlohu hospodára. Mal som urobiť evidenciu divadelných rekvizít a šatne. Do môjho života sa takto dostáva činnosť, ktorá mi z jednej strany pohľcuje voľný čas a z druhej ponúka nové cestičky v ďalšom intelektuálnom dozrievaní a orientácii. V roku 1953 absolvoval povinnú pedagogickú prax vo svojom rodisku. Diplom o zloženej odbornej učiteľskej skúške získal 21. mája 1959 roku v Bážskom Petrovci. V súlade s dobou a požiadavkami o vzdelávaní roku 1986 ukončil pedagogickú akadémiu Žarka Zrenina v Sombore, ktorá trvala 2 roky a tým získal titul odborného učiteľa triednej výučby. Dlhší pobyt na školení v Petrovci bol pre neho osudový, lebo tu stretol svoju budúcu manželku. Už vtedy prejavoval záujem o prostredie, v ktorom žije, o prácu, zvyky a obyčaje svojho ľudu. Bol hrdý na to, že je Slovákom. Čoskoro vstúpil do manželstva so Zuzanou Snidovou a založil si rodinu.
Na nasledujúcich slajdoch sú Gombárovci vo Vysokých Tatrách a maturitné fotografie céry Miliny a syna Jána. Tu treba spomenúť, že sa Zuzana Gombárová ako vychovávateľka v Kysáči tiež pričinila o kultúrno-svetový rast jej zverených generácií. Ako mladý učiteľ dostal v školskom roku 1953-54 prvú generáciu žiakov v 8-ročnej škole vo svojom rodnom Kysáči. Od 18. septembra 1953 do 31. marca 1954. 1. apríla roku 1954 dostal pozvanie na odslúženie základnej vojenskej služby. Zo zdravotných dôvodov vojenčinu neodslúžil a tak už od 1. septembra 1954 pracoval v 6-ročnej škole so slovenským vyučujúcim jazykom v Janušiku. V tomto prostredí so svojou manželkou Zuzanou pobudli síce krátko, do 31. augusta 1955, no rýchlo tu nadobudli nové priateľstvá. Po ukončení učiteľskej služby v Janošíku a návrate do Kysáča sa Michal Gombár začína vážnejšie zaujímať o ochotnícke divadlo. Aktívne v ňom pôsobí ako herec, režisér a tajomník. Prvé divadelné predstavenie sledoval v Kysáči v roku 1945 ako 12-ročný chlapec. Prvýkrát sa ocitol na scéne ako 19-ročný a potom účinkoval v organizovaní divadelného života bez prestávky do roku 1970. Aj po tomto roku sa spolupodielal v prípravách predstavení už či ako maskér alebo bezprostredných scenografických prácach. Ani jedno pozvanie neodmietol, keďže, ako to sám vysvetľoval, divadelný zanietenec v ňom to jednoducho nedovolil. O svojich divadelných začiatkoch píše takto. Moja prvá väčšia herecká úloha bola v hre Zlá žena. Hral som manžela Trikyťa. Mali sme veľký počet repríz. Hľadisko vždy bývalo zaplnené. Svedčilo to, že sme hru dobre zvládli. Keď sme chceli naše výstupy zo spomenutou hrou uzavrieť, prišlo pozvanie z Petrovca. Zaznamenávali 90. výročie divadelnej činnosti. Presvedčivé nahováranie Pavla Bartoka a potom i súhlas Zuzany Kardelisovej a konečne sme všetci pristali. Deň predtým sme mali generálku. Predstavenie viazlo. Renomovaná herečka Zuzana Kardelisová predčasne opustila scénu. Do Petrovca sme vtedy ešte išli vlakom cez Sutok. V očakávaní spojenia sme si hostinci Balkán recitovali úlohy. V Petrovci sme sa v stanovený čas zoskupili a pripravovali pre výstup. Pri kontrole scény si však nikto nevšimol, že v skrini nie je to ženský šiat, ktoré v hre podmieňujú prvú komickú situáciu v rozvoji zápletu deja. Pred samým začiatkom predstavenia zo zakáľačky dobehol nás vidieť i náš spoluochotník v iných hrách Pavel Kulík Báne. Pravda, bol už trošku podhurážený, opona sa otvorila, ale v hnevo roztvorenej skrini nebolo ženských šiat. Kardelisovou sme stáli ako by omráčení. Skúsená herečka sa v momente spamätala na širokú sukňu, ktorú mala na sebe. Ducha prítomnosť ju neopustila. Rozšírila ju a vyplnila ňou všetko to, čo mali urobiť chýbajúce šaty. Kulík priebeh hry dobre poznal. Aj v spomalenšej reakcii mu hlavou preblísol kritický moment. Vrátil sa do šatne, chytil prvé šaty, čo spozoroval, dobehol s nimi k rampe a nápadne nám ich ponúkal. No to sa pred obecenstvom nemohlo prijať. Obrátili sme mu chrbát a repliku skončili z druhej strany rampy. Prekvapený Kulík krkolomnými skokmi dobehol za nami na druhú stranu, ale na jeho veľké sklamanie ponúkané šaty sme znovu nezobrali.
kritika a prítomní Petrovčania nevycítili, že v priebehu prvého dejstva čosi škrípalo? Na prestávke sme z tej veselšej strany hodnotili, čo bolo a čo sa mohlo stať. Do šatne vošiel aj pár Kulík, povahol dobráčisko, zastal, usmial sa a precedil cez zuby humorom garnírovanú oblzlosť. Potom si vzdýchol a slávnostne vyhlásil, že konečne ide k švagrovi na zakáľačkovú večeru. V druhom dejstve na scénu vystúpil majster Sreto Ružmar, ktorého hral Ivan Slavka. Obecenstvo sa zapáčilo v toľkej miere, že mu na otvorenej scéne plieskalo. Predstavenie pre nás triumfálne zakončilo. O začiatočnom scénickom dobrodružstve nám všetkým akoby odľahlo, ibaže si na druhý deň Kardelisová a Mária Struhárová potajomky porovnávali, ktorá má väčšie klobásy na nohách, nesený potrieskmi, majster Sreto sa trochu pozabudol Moresov s remeňom. Takýchto hrejivých spomienok bolo mnoho. Boli aj súspojivom, ktoré aktérov rozličných zamestnaní ako i intelektuálnej úrovne čarodejnou sponou drží pokupe na hereckej ochotníckej práci. Druhou účasťou pána učiteľa v ochotníckom divadelníctve Kysáča bolo vystúpenie v hre Keď sa Bačkor opapučí a hral tam filozofa. Hra bola od strany obecenstva skvele prijatá. Potom nasledovala úloha Roberta Cachotu v hre Život vojenský, život veselý. Hral tam kadéta, ktorý má trampoty s láskou, ale i so spomeneným bratom Bohumilom. Režisérka Kardelisová považovala, že pre úlohu paralizovaného Morisa v hre Svetý plameň ideálnym riešením je práve pán učiteľ. V nemocničnom vozíku s partnerkou Annou Vargovou splnili to, čo sa od nich očakávalo. Nasledovali reprízy doma, ale i zájazdy. Účasť v tejto hre pánovi učiteľovi zostala vo veľmi peknej spomienke. K 50. výročiu ochotníckej činnosti v Kysáči pripravali vtedy populárnu divadelnú hru Alexandra Cassonu Stromy umierajú vzpriamene. Hral tam úlohu Maurícia. Ako v prvom dejstve vystúpil na javisko, zostal na ňom do konca hry. Ale preto v tejto úlohe zažil plné tvorivé čaro ochotníka. Avšak dekor a počet hercov ochotníkov neboli praktickou zložkou, ktorá by ponúkla organizovať zájazd s touto hrou. Okrem premiéry hry doma mali ešte 3 reprízy. Posledné hry, v ktorých vystupoval ako ochotník, boli Lekcia a Dom na ohne. V nácviku hry Dom na uhle účinkoval vo viacerých súvislostiach. Poprvé preložil hru do slovenského jazyka, po druhé urobil nácvik a postaral sa o celkové vystrojenie predstavenia. Po tretie zúčastnil sa v samej hre na javisku v úlohe SS-áckého vyšetrovateľa. Premiéra prešla úspešne. Bolo i niekoľko repríz a zájazdy s ňou podnikali do Kovačice a Starej Pazovi. Okrem spomínanej divadelnej hry Kysáči, Michal Gombár nacvičil aj hru Sprostredkovateľ sňatkov v Jánošinku. Funkciu tajomníka vykonával v kultúrno-svetovom spolku doktora Janka Gombára a v ochotníckom divadle Kysáči. Divadlo u Gombárovcov vždy malo osobitné miesto a predstavovalo ich rodinné dedičstvo. Od roku 1955, v čase najväčšieho divadelného zanietenia, pôsobí súčasne v Kysáčskej škole. 2 roky ako tajomník školy a potom už ako učiteľ triednej výuky až po odchod do dôchodku 31. augusta roku 1999 na jeho pedagogickú činnosť. Predtým však vítame medzi nami ženskú a mužskú spevácku skupinu pod vedením majstra Ondreja Madlovského.
pieseň Orgovány. Text napísal spisovateľ a bývalý učiteľ kolega Pavel Grňa. Prvýkrát videla, keď som začala chodiť do základnej školy. V mojej pamäti z detských čias bol to učiteľ s klobúkom, ktorý sa vždy usmieval. Keď mal dozor na chodbe, rád žartoval počas prestávok aj so žiakmi z iných tried. Pohodový, kľudný, usmievavý. Svoju prácu so žiakmi však ponímal vážne. Áno. Nie.
Nerobíš? Robím. Svoju prácu so žiakmi však ponímal vážne. To som si uvedomila už ako študentka na pedagogickej akadémii, keď sme v rámci záväznej pedagogickej praxe mali náčuvy aj v kysáčskej škole. Učili sme sa, ako učiť. Pritom treba vyzdvihnúť, že ukážkové hodiny boli pridelené tým učiteľom, ktorí mali bohaté skúsenosti a ktorí radi poučali študujúcu mládež. Hodiny boli dôkladne premyslené a každá minúta funkčne naplánovaná. Učebňa bola vyvetraná, tabuľa čistá. Žiaci sedeli vystretí a disciplinovane sa hlásili, keď chceli niečo povedať. Ani kvety na stole nechýbali. V hlavách malých žiačikov prebiehali neviditeľné myšlienkové operácie. Striedali sa úlohy náročnejšie, ktoré si vyžadovali veľké sústredenie s tými úlohami, ktoré dovolili malé odbočenie, priniesli úľavu a v istý čas prinášali radosť z práce aj tým slabším žiakom. Hodina plynula hladko. Pán učiteľ mal žiakov práve tam, kde ich v tej chvíli chcel mať. Profesorka z Pedagogickej akadémie Zlata Ivičová po spomínanej hodine srbčiny ako nematerinského jazyka poznamenala, že na to, aby sme s takou ľahkosťou učili, budeme potrebovať dobrý teoretický základ, mnoho odpracovaných hodín a nesmierne veľa lásky ku svojej profesii. Pán učiteľ mal blízky vzťah k výučbe jazykov, vedel s nimi narábať a do vyučovania vsúval mnoho inovatívnych prvkov. Snahe vylepšenia pracovných postupov sa neraz odhodlal aj na vlastné výskumy. Výsledky učenia vo vyučovacom procese zväčša nie sú hneď viditeľné a o tom, či je postup adekvátny a či sa žiaci niečo naučili, sa dozvieme len s odstupom času. Tak pán učiteľ 4 roky, teda jednu celú generáciu, sústavne pracoval na zdokonaľovaní pravopisu svojich žiakov. Diktoval im každý deň niekoľko viet s vybranými slovami, osobnými menami, dvojhláskami. A treba pripomenúť, že tieto diktáty sám konštruoval a zústil v nich frekventné slová a slovné spojenia príznačné pre naše prostredie. Potom si to značil do písanky, ktorú máme tu na stole. Slabé diktáty. Len kvôli tomu, aby si potvrdil, že jeho teória je účinná v praxi. A veru, že bola. Títo žiaci na závodeniach zo slovenčiny obsadzovali najvyššie miesta, a to aj neskoršie už ako žiaci Petrovského gymnázia. O Michalovi Gombárovi ako učiteľovi by sa mohli zmieniť jeho kolegovia, ktorí ho poznali, alebo i početní žiaci, ktorí mu vyrástli pod rukou dobrých a statočných ľudí. Počas pracovnej doby sa učiteľovi pridelia 8 alebo 9 generácií žiakov, ktoré vedie od 1. po 4. ročník. Podľa toho viac ako 200 kysáčanov mali tú čest stráviť svoje školské obdobie s pánom učiteľom. Je však mylná predstava, že učiteľ pracuje iba v triede so žiakmi. Veľká časť jeho práce spočíva v angažovaní sa v rôznych iných činnostiach, tímoch, telesách, aktívoch, výboroch, mimotriednych aktivitách a tým je učiteľská práca veľmi náročná. Ako ukážka nám môže poslúžiť výmer z osobného dosia, respektíve z personálnych spisov Michala Gombára, ktorý je vypracovaný na základe smerníc o pracovných vzťahoch a smerníc o 42-hodinovom pracovnom týždni z roku 1980. V ňom sa uvádza, že počas školského roka, okrem 712 hodín výučby a bezprostredného kontaktu so žiakmi, pán učiteľ vykonával ešte nasledujúce úlohy. Plánovanie a príprava pre výchovno-vzdelávacú činnosť, oprava školských a domácich písomných úloh, doplnkové hodiny, voľné aktivity, triednické hodiny, práca s triednym spoločenstvom, účasť v exkurziách, vedenie dokumentačnej listiny, vedenie triednej administrácie, návšteva žiackých rodín, rodičovské porady s prednáškami, prítomnosť na pedagogickej a učiteľskej rade, účinkovanie v práci aktívov,
individuálne zdokonaľovanie a semináre, organizovanie voľných aktivít v sobotu, dozor na prestávkach, organizovanie Sviatočnej akadémie 1. mája v podniku Javor, zaznamenávanie 4. júla a vedenie pionierskej organizácie. Úhrne 1872 hodín za jeden školský rok, respektíve viac ako 10 hodín denného angažovania sa v školských a mimoškolských aktivitách. Michal Gombár svedomite pracoval v škole ako učiteľ triednej výučby, ako v slovenských oddeleniach, tak i v srbských kombinovaných oddeleniach. S láskou a vysokým pracovným nasadením vytrval v učiteľskom povolaní až po dôchodcovské dni. Za svoju prácu dostal početné diplomy a pochvaly. Medzi nimi vyniká vyznamenanie Obecnej rady pre spoločenskú výchovu detí v Novom Sade z roku 1972 s textom: Ďakujeme vám, Michal Gombár, za prínos k šťastnému detstvu našich detí. Áno, rozhodne si táto konštatácia zaslúži potlesk. Teraz pán učiteľ ako dôchodca. Odchod do dôchodku chápu ľudia v najrozličnejších obmenách. Niekto padne do depresie, na niekoho doľahne lenivosť, niekto sa skrie do svojej ulity a nechce komunikovať s nikým. Naopak, pán učiteľ Michal Gombár svoje dôchodcovské dni využíval naplno a zaoberal sa tým, čomu sa nemohol venovať, kým bol zamestnaný. Rád sa stýkal s ľuďmi pri každej príležitosti. Navštevoval divadlo, chodil do knižnice, archívov, rád sa vracal i do školy medzi svojich bývalých kolegov. Naša intenzívna spolupráca v oblasti kultúrnych dejín Slovákov začala vyvíjať asi pred 10 rokmi a vtedy som sa stretávala s pánom učiteľom už ako s dôchodcom, ktorý ešte stále mal rád školu a ešte stále mal čo povedať, vlastne mal čo napísať. A zistila som, aké cenné slova, vzácne pre všetkých Kysáčanov, vzýšli z jeho pera. O knihách, ktoré uverejnil, o divadle či knižnici v Kysáči, teraz nebudeme hovoriť, o nich bolo povedané už veľa pekných slov. Treba však pripomenúť, že tým ešte nebola vyčerpaná jeho tvorivá studnica. Pán učiteľ mal ešte hodne nepublikovaných materiálov a tvoril do konca života. Stredobodom jeho záujmov na sklonku života bola rodina Mičátkovcov, najmä Eržika, ktorú skúmal z aspektu jej divadelného pôsobenia, čo bolo dosiaľ z tohto hľadiska nepreskúmané. Boli návrhy, aby sa publikovala ešte jedna kniha, ktorá by bola zostavená z článkov publikovaných v slovenskom magazíne Rovina, a Slovenské vydavateľské centrum tento materiál považuje za zaujímavý a snáď v budúcnosti sa zostavovanie tejto knihy aj uskutoční. Učiteľa ako národovca a všestranného kultúrno-svetového dejateľa vo svojej rodnej dedine a ponúknuť vám málo známe fakty z jeho širokého spektra národného pôsobenia. Pán učiteľ bol v 80. rokoch 20. storočia členom predsedníctva Spolku vojvodinských slovakistov a aktívne sa zapájal do jeho všetkých činností, najmä keď išlo o otázky divadelné, no účinkoval aj v programoch tzv. Zimných stretnutí slovakistov, kde mal rôzne prednášky. Ako zvláštnosť treba spomenúť aj to, že okrem kultúrnych, vedeckých a osvetových inštitúcií u nás nadviazal spoluprácu aj s tými zahraničí. Tak napríklad bol iniciátorom, aby sa v knižnici v Martine založilo nové oddelenie, v ktorom by sa zhromažďovali publikácie o dolnozemských Slovákoch. Ďaka nášmu pánovi učiteľovi knižnica v Martine všetkými publikáciami o Kysáči, ako aj tými, ktoré napísali kysáčskí autori. Na takýto spôsob sa dáva do vedomia širšej verejnosti, že aj mimo hraníc Slovenska žijú a tvoria Slováci, za čo sú Kysáčania pánovi učiteľovi nesmierne povďační. Michal Gombár prejavoval záujem o ľudí, s ktorými prichádzal do styku.
bol živou encyklopédiou o osobnostiach a udalostiach v spoločenskom a kultúrnom živote Kisáča. V jeho písaní cítiť lásku k človeku. Je to spôsob dobrácky, expresívny, vyvolávajúci kladné pocity a pôžitok po prečítaní, lebo aj tie ťažké osudy nám je priblížiť tak, že hoci v nich vycítime hlbokú tragédiu, súčasne jej utlmí vlnov optimizmu a vidinou lepšej budúcnosti. Skromný, celým svojim bytím odovzdaný sústavnej intelektuálnej práci, neúnavný zaznamenávateľ všedných i nevšedných udalostí v Kisáči. Taký bol z môjho uhla pohľadu pán učiteľ Michal Gombár. Jeho cieľom bolo zachovať z minulosti to, čo sa nachádza v písaných dokumentoch, na starých fotografiách, ako i v živej pamäti vašich Kisáčanov. Hoci sám prešiel kus sveta a zaujímal sa o kultúrne dejiny iných národov, predsa ho neopustil pocit národnej hrdosti a záujem o kultúrne tradície svojho národa. Jedna pieseň venovaná pánovi učiteľovi Michalovi Gombárovi. Nech sa páči. Plne zapadajú do tohto ročných oslav 250. výročia príchodu Slovákov do Kisáča. Účinkujú Michal Francisty, predseda kultúrno-vedeckého spolku Vladimíra Mičátka, Anna Asodiová, bývalá študentka oddelenia slovakistiky, podľa povolania učiteľka slovenského jazyka. V súčasnosti sa aktívne zúčastňuje na kultúrnych podujatiach nielen v Kisáči, ale aj v iných vojvodinských slovenských obciach. A nakoniec Lídia Francistiová, terajšia študentka oddelenia slovakistiky, teda budúca učiteľka slovenského jazyka. V súčasnosti v Kisáči aktívne pôsobí ako vedúca detskej tanečnej skupiny.
Nech sa páči. Asi prvý. O rodine Ďurovkovej z Tisáča. Od dávneho príchodu na tieto plošiny sa výrobný proces rolníkov mnohom nezmenil. Vo výrobe dominovali pomerne dlhé kampane rolníckych prác. Vážnejšie sa to začínalo kopačkou kukurice, pokračovalo žatvou, zvážačkou, aby sa končilo lámačkou a jesennou sejbou. Každý výrobný proces práce z jednej strany sledovala fyzická únava a z druhej strany pomerne dlhý cyklus denných prác pre spoločenský život rolníkov nezostávalo času. Preto bežných dedinských, trochu rolníckých, zriedkavejšie vyčnievali. Do tohto vzorcu zašlého dedinského života môžeme zaradiť aj Ďurovkovcov. Kysáči ich je mnoho. Takmer nie je svoje ulica, v ktorej nestretneme rodinu Ďurovkovcov. Z pravidla sú to usilovní ľudia, ktorí kedysi proste otročili v rolníckej práci. Ako by boli začarovaní tou čiernou zemou, dlho sa u nich spoločne robilo. Podľa starých cirkevných záznamov sa do Kysáča prisťahovali okolo roku 1776. Prvý prišiel Matej Ďurovka, vdovou a deťmi pozosunulom bratovi Paľovi. Trochu neskoršie sa prisťahoval Peter Ďurovka s rodinou v roku 1790. V roku 1796 prichodí i Ján Ďurovka. Prišli zo stolice Hont. Medzi prisťahovalcami bolo i takých, ktorí na prisťahovanie nemali povolenie. Aby predišli zákonným následkom, mnohí menia priezviská, alebo sa im na nejaký spôsob komunikácii vyhýbajú. Či tomu tak bolo i u Ďurovkovcov, nevieme. No v bežnom obcovaní jedni boli Petrovci a iní zasa Mojžišovci. Starší z rodov Petrovcov to dôvodnili spoločným predkom, ktorý sa volal Peter. Mojžišovci, Ďurovkovci, mohli nastať tak, že sa vdova prisťahovalkyňa vydala za Mojžiša. Potom ich všetkých, aj ich deti, kvôli identifikácii prezývali Mojžišovci. Prehľadom volebných zoznamov v súčasnosti sme zistili, že v Kysáči má volebné právo až 95 Ďurovkovcov. Anna Privizerová. Dopažite, ktorá má svoj začiatok až na dávnejšom Briesťove a koniec na Kurtašore, sa roku 1947 prisťahovala rodina Jána Červeného. Podobne ako ostatné deti, i Anna mala nenásytnú potrebu za hrou. Hrala sa všade. Doma pod prístreším, na ulici, na záhumni. Okrem toho, rada čarbolila. Kde preto bola príležitosť, rada si zaspievala, ale aj zatancovala tance z besedy, predovšetkým, keď sa toho dožadoval otec, aby sa na priatkách pochválil svojou mladšou dcérou. Anna bola veľmi spoločenská bytosť a vždy vôkol nej bola kopa detí. Časom si i hrou vybojovala vodcovské postavenie v skupine. Bola deťmi obľúbená a na základe toho určovala nielen konkrétnu hru, ale aj roli ostatných účastníkov. Zaujímavé je pri tom, že v početných hrách bola často učiteľkou. To len potvrdzuje,
že v bezstarostných hrách často klíči niečo, čo neskoršie výrazne poznačí život dieťaťa. Stala sa učiteľkou. Vyučovaniu sa snaží dať rúško hry, lebo si to detská prirodzenosť žiada. Ale zároveň sa usiluje o to, aby tá, teraz už organizovaná hra, končila vedomosťami, skúsenosťou a zvykom. Už na samotnom začiatku pocítila tú mágiu, magickú teplotu a vravu detských očí. Zároveň pocítila, že sa do jej rúk dostalo ohromné bohatstvo, veľký ľudský potenciál, ktorý má ona na svojom stupni zrelosti šľachtiť, formovať a usmerňovať. Ján Slávik a naše folklórne dedičstvo, zajatí pohybu a melódií. Ján úporne vyhľadával svoje miesto v mládežníckej kultúrnej činnosti aj v rodnom Kysáči. Kvôli dievčaťu chodieval na folklórne skúšky, ale iba ako divák. Keď však prišla ponuka hrať divadlo, prijal ju. Divadelný policajt vyplňal jeho rozmýšľania. Trápil sa s tým, ako sa vyhnúť nápadnej pasivite na scéne. I kostým si sám vypracoval. Po premiére pochvala Zuzany Kardelisovej mu dodala vôle pokračovať v divadelnom ochotníctve. Chystala sa nová hra. Ponúkli mu hlavnú úlohu, ale prišlo pozvanie do armády. Tak jeho tvorivý divadelný zápal vnútene zhasol. Na vojenčine sa zoznámil s mladíkom, ktorý vynikajúco poznal aj tancoval zábavné svetové tance. Ján odkukával pohyby a tu sa vlastne zakorenil v ňom rytmus tanečnej melódie a pôžitok z tanca. Okrem samotného tanca ho čoraz viacej lákala choreografia. Preto založil prípravnú detskú folklórnu skupinu. Z nej pozdejšie vyberal tanečníkov a tanečnice do súťažiacej mládežníckej skupiny. V Kysáči sa folklórnou činnosťou zaoberal od roku 1977 do roku 1997. Začiatočný pracovný zápal vo folklórnej práci pomaly postupoval do premyslenosti v spracovaní folklórnej témy. Na základe spomienok sám hovorí, že jeho prvé úspešné choreografie boli metlový tanec a odchod regrútov do vojenčiny. Vrchol kysáčskej práce s deťmi dosiahol v choreografii Morena. Bola to zároveň i prvá choreografia, ktorá zahŕňala detskú hru. Na súťažiach získal prvé ceny, ale i povesť invenčného choreografa. V hodnotení jeho práce v Kysáči povedzme i to, že sa až 15 jeho choreografií vtedy dostalo na pokrajinskú prehliadku. Zdravý výraznejší rozvoj začína zaznamenávať v rokoch medzi dvoma svetovými vojnami, rokoch 1920-1940. Dedina Kysáč už vtedy mala svojho obecného lekára Toma Barsa. Tu sa oženil a založil si rodinu, bol aktívnym účastníkom v rôznych dedinských spoločenských akciách. V 30. rokoch minulého storočia prichádzajú a otvárajú súkromné ordinácie i lekári Miroslav Budický v roku 1932 a Jan Hrubík v roku 1933. Kysácké prostredie lekárskému zamestnaniu a službe podľa všetkého venovalo zvýšenú pozornosť. Od 30. rokov minulého storočia do dnes vyškolilo 25 lekárov. Sú to Jan Gombár, Michal Mihál, Andrej Perko, Rastislav Pavlov, Jan Gedeľovský, Sávo Gudeľ, Miroslav Mihál, Nevenka Rončevič-Babin,
Radmilo Rončevič, Michal Marčok, Mária Kohútová-Kováčová, Anna Vargová-Sabová, Ján Varga mladší, Pavel Čeman, Sláďana Jovánovič-Zórič, Bránka Kašíkovič, Michal Valúch, Jaroslava Chovanová-Somborcová, Mária Vestegová-Vozárová, Rastislav Fielko, Mária Gombárová, Milota Ferková-Kardelisová, Anna Vozárová-Fielková, Pavel Súdi a Anna Súdiová. Niektorí z nich dlhšie alebo kratšie pracovali v Týkáči a niektorí mali pracovné miesto v iných prostrediach. Ta Šimandra je jedna z prvých ulíc, ktorá vraj bola rakúskymi vojakmi pri zakladaní Kisáča trasovaná. Tiahne od povestného konca na juhu až po Kurtašor na severe. Oboma stranami ulice bol vymurovaný široký chodník. Blata bývalo na ceste, ale za tú pochodníku si sa v povestných papučiach mohol slobodne hýbať. Ak spod rozkývaných tehál v daždivom čase cvrčkalo, mohlo to ženám znečistiť kapce hým po kolená, ale mužom povestné baršonové nohavice. To sa pomerne často stávalo, takže si z toho nikto veľké pohoršenie nebral. Mať voľakedy baršunové šaty nebolo malou vecou. Obyčajne sa mužské háby kúpovali z látky, ktorá sa rýchlo nezoderie a pritom sa nebude ani krkvať. Tým požiadavkám najviacej vyhovoval rezíkový baršan modrej alebo hnedej farby. V takých šatách si vždy bol oblečený medzi svet. Keď sa k tomu dodali biele kapce a sadzov čiernené papuče, mohol si ísť aj na trh, po kisársky povedané na plac. Kisársky plac bol na širokej ulici. V časti pred kostolom sa predávali potraviny, zeleniny, vajcia, krajčírske, kožušinárske a štrikerské výrobky. Ale pred školou sa predávala hydina, hrnčiarske, bátkárske, debnárske a tokárske výrobky. Plac býval v sobotu, preto sobota bola v dedine akýmsi zvláštnym dňom. Vtedy sa schádzali dedinskí výrobníci, peškuti v povestnej súdnej sieni. Tam hodnotili vykonané a zadeľovali si nové úlohy. Niektorí kisáčania akoby záväzne prichádzali do Kováčovej krčmy potúžiť sa pálenkou alebo povestným sriemským vínom. Ak sa mohlo do krčmy relatívne rýchlo prísť, dostať sa však domov mohlo potrvať aj do nedeľného poludnejšieho zvonenia. Vo verejnom živote Kisáča šimandrania sa vždy činili. Rozhodne, že nechybovali ani v krčme, kde sa mohol dozvedieť z prvej ruky najnovšie dedinské novosti, chýry o zakázaných ľúbostných záletoch, o tom, kto vykupuje konopné seme a bôb a tak ďalej. Šimandrania bývali až povestne jednotní, keď sa chystali rôzne akcie. Dôležité bolo preveriť stav šimandranov. O tom, akými boli, hovorí starý zápis z pera farára Karla Langhofera. V roku 1788 sa začali kisáčania radiť o výstavbe chrámu. Farár Slamaj držal so šimandranmi a preto upadol do nemilosti cirkevníkov z druhých ulíc. Následok bol, že sa stavba chrámu horko ťažko začala, ale až po odchode Slamajho do Bajšanskej cirkvi. Tradičné umenie, schopnosti a zručnosti Kisáčanov. Všeobecne povedané, Kisáčania radi spievali. Tie duchovné piesne v náboženských obradoch, či už v chráme, na pohrebe, keď sa vďačilo za úrodu, ale i radostné svadobné veselie sa začínalo nábožnou piesňou S Bohem ja chci začíti. Tu a tam celkom spontánne sa nábožná pieseň zaspievala aj v rôznych sezónnych prácach.
Neskoršie, keď už úroveň spievania získala prehodnocovací kvalifikatív kysáčského prostredia, spev tratí na svojej náhodilej spontánnosti a prerastá v sústavnú časť bežného života a stáva sa časťou dedinskej kultúry žitia. Z iniciatívy učiteľov Michala Štetku, Jána Podhradského, Emila Klobušického a organistu Jána Chalupku začalo sa v Kysáči spievať vo viachlasovom znení. Ako sa to vtedy hovorilo, spievanie v chóre. Osobitnú kapitolu predstavuje spievanie ľudovej piesne. Náboženskí zanietenci osady Kysáč túto pieseň nazývali pochabou piesňou. V Kysáči jestvovali hlavne dva základné tvary ľudovej piesne. Piesne, ktoré sa spievali v pomalšom rytme a tempe, v dedine dostali meno ťahavé piesne. Ich slovný text, potom i sama melódia, verne sprevádzali ľudskú náladu. Boli akýmisi kulmináciami v dosahovaní citového prejavu spievajúceho. Obyčajne tie piesne podniecovali rozličné náladové či životné záujmy spievajúcich, ako napríklad spomienky, očakávania, odkazy, rôzne zdôvodnenia. Avšak v poľných sezónnych prácach ako by boli umeleckou zvučnou kulisou nedozierneho rovinného okolia kysáčského poľa. Boli akýmsi lahodiacim echom, ozvenou. To kysáčské šíre pole, to kysáčské polečko. Keď sa už na Kysáč večer spúšťala noc, mládež oboch pohlaví sa pripravovala na vzájomné stretnutie v uličných hrách, pred domom tých, ktorí, pravda, dovolili také niečo. Už samotné sústreďovanie pred odchodom sa odohrávalo na dohodnutom mieste a čase. Konečné vyrazenie na ihru sprevádzal hlasný spev. No nebolo to obyčajné uličné hulákanie. Bol to primeraný, jednohlasný spev odchádzajúcich, príjemný aj pre uši náhodilejších poslucháčov. Tak sa kysáčsky večer pretváral na ohromne veľké celodedinské javisko, na ktorom vystupovali šimandrania a šimandránky, salajčania a salajčanky, mošťania a mošťanky, torinčania a torinčanky, novokysáčania a novokysáčanky. Pri rozchode sa obyčaj zopakovala, iba čo piesem bývala i tichšia, i zriedkavejšia. Uctievalo sa totiž nočné ticho. Poprosíme majstra Ondreja Maglovského, ženskú a mužskú spevácku skupinu, aby sme túto časť dnešného večierka ukončili kysáčskou hymnou.
základe toho, čo tu dnes odznelo, prirodzene sa vyvodzuje, že pán učiteľ Michal Konvár bol jedným z popredných kultúrnych dejateľov Sáča a v rámci osvetovej činnosti pokračoval v plnení tradičnej úlohy slovenských dolnozemských učiteľov. Ešte v cirkevno-školských písomnostiach z 19. storočia v našom Sáčskom cirkevnom archíve je zaznamenané, že všetky činnosti mimo výučby žiakov učitelia majú konať z lásky a ochoty. Takéto pomery sú v škole prítomné viac menej stále vo väčšej alebo menšej intenzite, no výrazné boli najmä po druhej svetovej vojne, keď v čase intenzívnej obnove krajiny najmä dedinskí učitelia boli nositelia aktivít a hybnou silou kultúrnych a spoločenských podujatí. Pán učiteľ Konvár bol jedným z nich. Na samých začiatkoch svojho písania o Kisáči bol skôr zanietenec. Záverom by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí na akýkoľvek spôsob prispeli k organizácii tohto večierka a teraz vás povolám všetkých do druhej časti miestnosti, aby sme v týchto spomienkach pokračovali vlastne v tom, čo sme sa iba letmo dotkli. Ja sa Evite, menej kultúrno-umeleckého zvuku Vladimíra Mičátka, veľmi poďakoval našej Danke Marčokovej, ktorá je naozaj skvelá aj do Kosovské fakulte. A toto, čo urobila dnes, to naozaj treba zapísať do dejín nie len kultúrno-umeleckého spolku Vladimíra Mičátka, ale aj do dejín Kisáča, lebo pripomenúť si na takýto spôsob nášho pána učiteľa Michala Konvára je veľmi, veľmi vzácne. A ja sa teším aj na ďalšiu spoluprácu s Dankou, aby sme ešte mali zo pár takých literárnych večierkov alebo takých prednášok o našich zvláštnych osobnostiach, lebo písať ich máme dosť. Danka, ďakujem ti veľmi. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne, veľmi pekne si to ďakujem. Snažíme sa v podstate iba byť užitoční a však vrátiť tým ľuďom, ktorí sa venovali tomuto prostrediu aj na takýto spôsob. Samozrejme, rada sa zúčastňujem aj v iných aktivitách. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, prejdite do tej druhej miestnosti, trošku na malej občasnosti. Ja, pravda.
detstve, aký bol, kedy sa zjavila tá láska, kde ma bola, aký môj v detstve my sme 5 detí, Miško bol najstarší. A my, ako deti posle vojny, tak to bolo, všade to bolo isto, všetko. Nebolo to len čo, že by sa tu vyhodilo, ja mám, chcem to urastiť. A Miško, keď on bol 10 rokov starší od nás, takže mama volila, Bože, bol aký chlapec, tak vás volal za to. Tak bežal žili z flašku, aby mi je kladali. Alebo pane, alebo mne. Tak počil pomedzi jahody po dvore a spieval nám. Ale sme ho aj chceli. Bol v Petrovce, v gymnázii. Už keď sme ho prísa, Miško prísa. Ale už... volať pedantérie v sebe. My ako deti vyzriekáš sa, ideme spať. Veľmi dobre tam je kúdžaja. Ideme spať a vyzriekáš sa. Štejka mu sú takto. Ale on potom nie tak, takto. Olkuzuje. Takto máte si pohýbať. Toto má znaštoličku. To ide na opere. Máte štrifle na sebe. Štrifle idú na toto, takže sa neopravujú. Nie na opravujú, to je na opravujú. A tak postupne, ako sme jasli, tak sme jedli. Navyky sme boli, čo očakávali, čo očakávali. Aj spievalo, aj... Učil nás tam tančiť všetko. Najmä nás mala, to sme znali byť. Spomínate si aj na to divadlo, keď hrával? Čiže to bolo šakova. Ja aj spravdiali. Všetci sme učili povedali. Učili nás tančovať, primieli, celý dvor, to sa bol valce, rado, bol tam bol. A do divadla už keď viem, že som ja zakončovala školu, bol to v Kysáči, ešte som tak ma vodil do Veľahradu, aby sme videli divadlo, ako sa bolo. Tak aj toto doma, isto. Ako isto boli, ako mladí človek, čo tu boli, isto uknúčení do rodiva, tí sokoli, čo to bolo, to všetko. Ešte nejaké spomienky, spomínali ste, že deti mal veľmi rád. Ale brat vám pomáhal, vy ste vlastne celý život súzdržný. Vieš, vám bolo veľmi peknú, kedy to nebolo, že si sadneme za stôl. To my bolo nechudobný, veď troška sa pomilička taká pána rozšírila na dvor. Mamička nám dala taký gulbis. To bola chudoba, nebolo to cukor, že by to bolo kuliačo. To sa do jednej šerpenky na vrch sadem položilo troštička na nožička. My sme všetci na tej sedení. A Gary ako a Gary bol rýchlejší. Tomu bolo požitý, tomu spadlo nemal. Takže všetko sme nevyberali sme. Mali sme školy, osobitci deti, kde sme sebrali a prirobili, tak sme mali
stoljeć, tamo to bolo tak, djeco. Ali už potom, keď Palko tajšok zavojate, lebo sme my, Miško, Palko, Marka, Ana a ja. A potom už Palko ma tak zavojate. Aj ráno, my ideme za stôl. Ale už keď sme šli za stôl, už Miško hovorí mne, tak teraz tak vidím, ako sa bude za stolom sedieť. Aj bebenečku do ruky môže byť, nevidím, ako sa bude jesť. Na nás si uteklo dieťa, alebo ešte vám nebolo, že by ste sa nebudli. Aj bebe. A tak, na veky bolo vráčo. Vykladať a potvrdiť, že je to dobre a to tak robiť. Na veky. A už, aj keď sme už veľké boli, aj keď som sa vydala, aj jedna, aj druhá. Má čo vás obrniť? Či to bolo veselé, lebo som mňa vždy bol s nami poradiť aj deťom, vnúčatom, všetkým. To je najkrajšie. Ako rodina, nikdy sme nemali nejaký kontakt, to negatívne niečo. Nikdyčka. Ak by dožil, bolo by 90, my sme sa v živote nepodať, v živote, to všetko. Deti nariašli, ja ho milím za Janko. Mne nebolo krýva, čo nečo do mňa dielať. Čo sa hovorilo s svojom stružom. Všetci. Ďakujem. Milosť, ktorá bola medzi nami. A život. Preto sú to roky, už aj my máme roky. Prvé tri triedy som chodila svojmu učiteľovi Bombárovi, boli veľmi dobrý učiteľ a cez prestávku sa spúšťali na úrove žiakov. Veľmi boli dobrí, veľa nás naučili, veľa organizovali žiacké programy a svoju triedu vždy angažovali. Tak nás to veľmi tešilo, ja som chcela spievať, tak som v každom programe spievala. Potom, ja myslím, že to bolo 1973, zakončila som strednú školu, prišli ko mne, že idú organizovať divadlo, či budem hrať. No tak oni boli organizátor a Zuzana Kardelisová boli režisérka, ale aj oni chodievali popri na proby. Proby sme mávali tu na starej fare, zima bola, bez hriatia, bez ičoho, ale sme za takých 2 mesiace nacvičili, potom sme mali premiéru tu v Kysáči, potom sme dali na závodenie do Petrovca. Tak dosť dobrý úspech sme tam mali, boli, kto bol nahradený ako herec, Ondrej Žiga, čo je už nebolý, hral sluhu. To bol ženský zákon. Ženský zákon bol. Hral Pavel Filko, Zuzana Filková, ja, Božena Ožvátová som tedy bola, Čepli, Julka Hrťanová. Pekne to bolo. Takže, tako. Tento
večierok bol venovaný pamiatke na Michala Gombára, učiteľa, ochotníckeho herca, divadelníka, národovca, kultúrneho dejateľa v Kisáči. Pánovi učiteľovi nesmierne ďakujem za poskytnuté materiály, fotografie, písomnosti a samozrejme za nezameniteľné živé slovo pri spresňovaní niektorých údajov. Tento medailón sme totiž chystali ešte pred 5 rokmi, keď pán učiteľ oslavoval 85 rokov. Žiaľ, konalo sa to v čase letných dovoleniek, takže som sa na týchto oslavách nezúčastnila, no tento raz som sa snažila celú prezentáciu, dokonca aj scénickú úpravu vyhotoviť tak, ako čo sa to pán učiteľ v našich rozhovoroch predstavoval. Kým mu to sily dovoľovali, pána učiteľa bolo možné stretnúť na niektorej z kisáčských ulic, ako premeriava puls dediny, načúva, ako osada dýcha a potom to usilovne zaznamenával. Dôležité mu bolo zaznamenať to, že v Kisáči žili a žijú Slováci aj s inými národmi, pracujú a predovšetkým pestujú svoj jazyk. A preto má pán učiteľ Michal Gombár v Kisáči nezameniteľné miesto ako všestranný kultúrny dejateľ. Môžeme veriť, že raz v Kisáči sa niekto sústavnejšie bude venovať tomu, čo mu pán učiteľ dal pevné základy. Pán učiteľ Michal Gombár bol hrdý na to, že je Kisáčan a dovoľte mi povedať v mene všetkých nás, Kisáč je hrdý na to, že má pán učiteľ Michala Gombára. V dnešnej dobe, keď je už učiteľská profesia až nadmieru znehodnocovaná, myslím si, že je potrebné poriadať takéto spomienkové večierky a občas si pripomenúť na nedoceniteľnú úlohu, ktorú naši učitelia mali a majú v živote každého z nás. Keby ste na ňu spomenuli publikácie, ktoré vydal učiteľ Michal Gombár? Pán učiteľ Michal Gombár sa venoval divadlu, teda divadelný život v Kisáči a tiež písal aj o knižnici, teda začiatku čítacú skolu. Neskôršie sa venoval aj publicistickým prácam, takže veľa jeho príspevkov sú publikované v magazíne Rovina. A boli aj také návrhy, aby z týchto publikovaných príspevkov bola urobená kniha. Spomínali ste, že aj vďaka nemu je oddelenie Martinskej knižnici, kde sú Kisáčania vlastne všetky publikácie. Z iniciatívy pána učiteľa Michala Gombára v Národnej knižnici v Martine vzniklo oddelenie, ktoré je vlastne venované publikáciám dolnozemských Slovákov a sám pán učiteľ všetko, čo bolo publikované nielen o Kisáči, ale aj iných vojvodinských obciach, osobne posielal do tejto knižnice a vlastne v tom je aj prínos tejto jeho aktivity, že aj Slováci vedia, že aj na Dolnej zemi žijú, pracujú Slováci a tvoria vo svojom vlastnom materinskom jazyku. Okrem, že sa zaoberal divadelníctvom, sledoval napríklad aj zdravotníctvo, aj dôležité také rodiny alebo národopisné prvky, má také texty. O čom písal? Pán učiteľ písal o národopisných prvkoch. Zaujímali ho nielen jednotlivci v Kisáči, ale aj celé rodiny. Ako si vy spomínate na pána učiteľa Gombára? My máme veľmi pekné spomienky na pána učiteľa Gombára. Oni veľmi veľa k nám chodili a veľmi rado sme sa s nimi rozprávali. O voľa kedy ako bolo, o šimandre, o detstve, ako chodili do škole, ako sa s pani učiteľkou zoznámili, ako boli v Janošíku, boli na robote. Všetko ja to viem. Deti ako riasli, ako sa školovali, keď tamko si tebe bývali v škole, mňa oni neučili, len raz zamienali pani učiteľku Martišovu, ale boli vtipní, naveky sa žartovali, deti ich veľmi rady mali. A keď písali do Rovine, veľa písavali, tak s každým textom prvo prišli k nám, nám my prečítame, aj dáme komentár.
strašno nas mali radi, aj pani učiteljka vela hodili, aj pan učitelj, najkrajšije spomenke na nas, na njih, a to što Danka prečitala, to všetko bolo tak, a nije ni všetko povedané, čo oni spravili za Kisáč, za našu dedinu, to nikto viac tak neopíše, ani nikto nebudeme vedieť nič. Netužim po inom, keď mi je rodný dom, prístrešie každodenné. Tu mi je otec mať, tu by aj ja chcel mať dieťatko narodené. V rodisku útul nebýva, večer má na tisíc hviezd. Nejedno dievčatko lásku, čo ukrýva, chce...